Ahojte milí priatelia, vítajte opäť pri novom videu. Ak ste tu úplne noví, moje meno je Tina a obyčajne sa na pravidelnej báze vo svojich videách venujem takým favoritom alebo veciam, ktoré som objavila, obľúbila si a chcela by som sa s nimi s vami podeliť. V dnešnom videu mám pre vás takú špecialitku a síce prvá časť tohto videa je v spolupráci s jednou značkou, ktorú ja osobne mám veľmi, veľmi rada a bola som ich zákazníkom predtým. A teraz mám možnosť vám o nej viac porozprávať, aj keď som ju už spomínala v minulosti. A to je značka Lily Silk. Značka, ktorá vytvára naozaj úžasné oblečenie a doplnky z prírodných materiálov, predovšetkým z hodvábu a tiež z vlny. Ja som si v minulosti od nich kúpila naozaj krásny svetrík a teda aj zo pár ďalších vecí, o ktorých vám porozprávam, ale chcela som vám dnes ukázať aj niekoľko kúskov, ktoré majú teraz nové na jar. Jedným z tých kúskov, ktorých som si vybrala, je táto krásna hodvábna košeľa, z ktorej sa extrémne teším. Ešte som predtým hodvábnu košeľu nemala a keď som sa pozerala na ich web stránku, všimla som si, že práve táto konkrétna pásiková verzia je najviac obľúbená a vôbec sa nečudujem prečo. Pretože kvalita, dobré materiály a naozaj taký nadčasový štýl budú vždycky moderné. A myslím si, že pre mňa osobne je to do veľkej miery také, že oživenie šatníka, lebo ako ma už veľmi dobre poznáte, ja obyčajne nosím veľmi nudné oblečenie, aj keď toto pre niekoho môže byť nudné, ale teda ja sa z tohto veľmi teším, je to naozaj krásna taká širšia košeľa. Ja som si vybrala S-ko, je trošičku taká voľnejšia, je to teda 100% hodváb, čiže je naozaj veľmi príjemná, veľmi hebká. A ten strih sa mi tiež veľmi páči, špecifický ten detail na rukávoch. Majú samozrejme aj iné farby, ako je zrovna táto, ale ja osobne som bola fanúšikom tejto modro-bielej verzie, lebo je to taký French chic. Nakrútila som vám aj niekoľko spôsobov, ako by som ju asi stylovala. Všetky moje ostatné kúsky v šatníku sú veľmi, veľmi neutrálne, takže myslím si, že jednoducho zapadne do akéhokoľvek štýlu. Aj tak veľmi ležerne, so širokými nohavicami. Rovnako sa mi veľmi páči aj s takými bielými off-white jeansami. Som ju nastylovala aj s teniskami na taký možno uvoľnenejší spôsob, kde som ju zapla až po krk. Aj to sa mi veľmi páči. Teším sa z nej, myslím si, že je to jasné. Ale druhá vec, ktorú som si vybrala na ich stránke, je táto vestička. A myslím si, že pokiaľ ma veľmi dobre poznáte, budete chápať, prečo mi toto padlo do oka. A ja som veľkým fanúšikom takýchto vestičiek zrovna na leto. Veľmi sa mi páči ten štýl alebo ten trend, aj keď si nemyslím, že to je trend, ktorý by tak skoro odišiel. A toto je vlastne vestička, ktorá kombinuje vlnu práve s hodvábom. Máte tam vlastne hodvábnu časť na zadnej časti a predná časť je z vlny, ale z takej tej, neviem to úplne presne opísať, ale z takej jemnej vlny. A čo sa mi ale strašne páči, je, že vo vnútri je tiež z toho hodvábu. A ja som takúto vestičku chcela kvôli tomu, že som ju chcela nosiť jednoducho na holé telo, tak sa mi ten štýl najviac páči. Čo sa týka číslovania, vybrala som si 36, pretože som ju chcela nosiť ako samotný kúsok. Nie až tak veľmi na košele alebo na trička a podobne, ale dá sa nosiť aj takýmto spôsobom. Taktiež sa dá upraviť tá veľkosť okolo pása tu vzadu, čo je super. A teda opäť snažila som sa ju nastylovať niekoľkými spôsobmi. Toto je opäť jeden z takých kúskov, ktorý podľa môjho názoru vydrží veľmi dlho v mojom šatníku. Môžem si ho obliecť na nejakú špeciálnu príležitosť s dlhými nohavicami a čo ja viem, podpätkami napríklad. Alebo ju môžem nosiť s džínsami, alebo treba zdať aj na košeľu. A potom som vlastne skúšala si ju obliecť tak trošičku viac ležernejšie s tričkom a džínsami. Opäť myslím si, že je to jeden z takých kúskov, ktorý môžem v podstate stylovať rôznymi spôsobmi a veľmi sa teším, ako ju budem môcť teraz na jar a v lete nosiť. Okrem toho tam majú aj rôzne doplnky a jedna z vecí, ktorú som doposiaľ najviac nosila práve v uplynulom mesiaci, je ich podprsenka. A toto je opäť hodváb, ale taký, ktorý je teda samozrejme spletaný spolu s spandexom, myslím. A toto je najpohodlnejšia podprsenka, akú som kedy, myslím si, že mala. A z toho dôvodu som ju nosila non-stop. Čo je zaujímavé, je to vlastne, že one size, čiže v podstate by mala sedieť väčšine ľudí, väčšine žien. Je to veľmi taká, že elastická látka a dostanete vlastne k nej ešte extra dovnútra košičky. Ak by ste náhodou mali väčšie prsia ako mám ja,
Ale toto je úplne, že fantastický kúsok. Myslím si, že mnohé z nás dobre vedia, že nepohodlná podprsenka je hrúza. Ale spôsob, akým som sa ja vôbec dostala k tejto značke Lady Silga, akým štýlom som ju objavila, je to, že som tam nakupovala darčeky pre ženy v mojom živote. A teda kupovala som tam, myslím, že na Vianoce hodvábne obliečky. Ak by ste náhodou zhaňali nejaký krásny darček, či už na narodeniny alebo na nadchádzajúci deň matiek, myslím, že do 13. mája tam budú mať zľavy. Ja mám tieto tu na ukázanie, ale myslím si, že doma mám ďalšie 4, pretože už som tam nakúpila niekoľkokrát. Hotvap na spánok je fantastický práve vďaka jeho antibakteriálnym vlastnostiam a taktiež je vynikajúci pre našu pleť. Rovnako je vynikajúci aj na vaše vlasy, pretože sa o mnoho menej lámu, keď máte takúto hotvapnú obliečku. A ja tieto obliečky používam na akýkoľvek vankúš, aký mám. A nepoužívam ju ale iba ja, pretože keď si môj partner všimol, že aký mám veľmi jemnulinký vankúš, tak som aj jemu musela dokúpiť takúto obliečku. Čiže toto je nielen vynikajúci darček pre vás, pre vašu maminu, pre vašu kamošku, ale aj pre vašich chlapov, ak by náhodou boli nároční na spánok. A teda tieto obliečky Lily Silk sú vytvorené zo 100% hodvábu a tento hodváb je dokonca GOTS certifikovaný organický hodváb. Takže naozaj kvalitka, vynikajúce vecičky, ako hovorím, ja som tam nakúpila. V podstate som vybavila Vianoce je veľmi jednoduchým spôsobom minulý rok, že som tam teda nakúpila niekoľkým ľuďom obliečky a všetci sa z nich veľmi, veľmi tešili. Takže z toho dôvodu by som vám toto chcela dať tiež do pozornosti. Okrem iného som tam ale vyskúšala ešte jednu vecičku a toto je niečo, čo som už veľmi dlho chcela skúsiť, pretože som bola zvedavá a videla som mnohých ľudí takúto vec používať online a musím povedať, že som si to veľmi obľúbila. A to je táto vec. Myslím si, že zainteresovaní budú veľmi dobre vedieť. Opäť je to samozrejme vyrobené z 100% hodbabu, lebo však samozrejme na Lily Silk to tak musí byť. Ale je to taká tá vecička, vďaka ktorej si vytvoríte také, že heatless curls, alebo teda vlnky bez použitia nejakej kulmy. Ja som vám aj nakrútila, akým štýlom som to použila. Nie je to nejaký step-by-step tutoriál, samozrejme, ak by ste chceli vedieť presne. Ak si to vygooglite na YouTube, je veľmi veľa tutoriálov. Je to výborný spôsob, ako v podstate skrotiť vlasy bez toho, aby ste ich museli kulmovať. Ja som to používala vždycky po umytí vlasov, keď moje vlasy boli takže na 99% suché, tak som si tie vlasy takýmto štýlom zaplietla a po pár hodinách, obyčajne tak v nedeľu, po pár hodinách som si to dala dole a mala som naozaj krásne prirodzené vlnky. Myslím si, že to bude super vecička aj na leto alebo na cestovanie, keď sa mi nebude chcieť používať nejaké kulmy alebo žehličky na styling. A okrem iného to, že nepoužívam toľko extra tepla na úpravu mojich vlasov, mojim vlasom definitívne prospeje. Takže to by boli kúsky od značky Lily Silk. Ja sa veľmi teším tejto spolupráci. Nie veľmi často beriem nejaké spolupráce na svojom YouTube kanáli. Dúfam, že sa vám tieto kúsky páčili. Všetky linky a informácie budú pod týmto videom. Rovnako môžete využiť aj ich zľavy alebo teda takú špeciálnu akciu na Deň matiek. No a poďme sa pohnúť na ďalších favoritov uplynulého obdobia. A keď už hovorím o tom zdraví vlasov, myslím si, že by som mala spomenúť tento kúsok, pretože už ho mám doma, myslím, že viac ako mesiac. A v podstate je to produkt, ktorý som si kúpila na základe aj vašej požiadavky, aj vašich odporúčaní. A to je tento kúsok od značky K18. A toto je taká ich leave-in molekulárna maska. Čo sa týka starostlivosti o vlasy, myslím si, že práve tento rok som sa začala viac o túto starostlivosť zaujímať. Či už ide o výber šampónov, stylingových produktov, nepoužívania nejakého extra tepla na moje vlasy, pokiaľ to nie je potrebné. A mnohí špecialisti v rámci starostlivosti o vlasy odporúčajú práve tento produkt kvôli jeho výsledkom. Táto maska po niekoľkých použitiach naozaj pozitívne vplýva na zdravie vašich vlasov. Oni to volajú Biomimetic Haircare, alebo teda molekulárna starostlivosť o vlasy, ktorá prenikne do samotného vlasu a pomôže mu opraviť sa. A toto mi vlastne hovorila aj jedna moja kamarátka, ktorá je kaderníčka, že je až neuveriteľné, ako si všimla rozdiel vo vlasoch ľudí, o ktorých vlasy sa stará, keď používali túto kúru. Čo je naozaj cool na jednej strane. Na druhej strane, tento produkt nie je úplne lacný. Preto som dlho otáľala, že či si ho kúpim, alebo
či jednoducho bude pre mňa stáť za to. Ale keďže mám dosť dlhé vlasy momentálne, tak som si povedala, že ho vyskúšam a rovnako aj mnohých z vás zaujímala moja recenzia. Na takú intenzívnejšiu kúru myslím, že by ste to mali používať 6 až 10 krát za sebou po každom umytí. Myslím, že ja som si to dala tak 6 krát, 7 krát maximálne, ale naozaj už po tých 7 razoch som si všimla rozdiel, hlavne v tom zdraví tých vlasov. A potom, ako prejdete takouto extra kúrou, tak to môžete použiť, myslím, že každé 4 umytia, každé 3 umytia. Spôsob, akým to používam, a to aj mne osobne sa veľmi páči, je to, že pri umývaní vlasov nepoužijem žiadnu masku ani kondicionér. Potom si vlasy jemne usuším a vlastne dám si do nich 1,5 pumpičky. Odporúčajú, že pumpičku do jednej strany, pumpičku do druhej. Ja mám dosť akože riedke vlasy, nemyslím si, že mi treba až tak veľa. Takže obyčajne si dám tak, že 1,5 pumpičky a rovnomerne aplikujem do dĺžok, ale aj tuto pri, vlastne nie úplne ku korienkom, ale aj na vrchu mojej hlavy, lebo tam zvykne mať tiež ulietance a podobne. Celkovo po mesačnom používaní by som povedala, že som si tú zmenu v zdraví mojich vlasov naozaj všimla. A nevšimla som si to iba ja, ale aj vy. Veľakrát ste mi v poslednom čase komentovali, že aké mám parádne vlasy. A čo sa mi nestávalo predtým, takže ďakujem veľmi pekne za komplimenty, ale teda nie je to iba môjim pričinením, ale je to aj týmto produktom a určite by som ho odporúčala. Ak by ste náhodou videli niekde nejakú zľavu, ja som si to objednala z Cult Beauty a zrovna tam mali nejaké zľavy, ale sú aj lokálni distribútori tejto značky, ktorých vám tiež linknem po toto video, keby tam náhodou mali lepšiu cenu. Mám ešte zo pár ďalších produktov, ktoré od tejto značky používam momentálne a o tých vám porozprávam niekedy inokedy, ale tento konkrétny produkt myslím si, že definitívne stojí za vašu pozornosť. Poďme na starostlivosť o pleť. Prvá vec, ktorú som si obľúbila a taktiež vlastne som bola na také prednáške tejto značky, kde sa stretlo extrémne veľa všetkých beauty influenceriek, čo bol úplne že zážitok pre mňa, lebo obyčajne mám pocit, že všetky žijeme také oddelené životy, ale bola to prednáška jednej značky, ktorú ja mám veľmi, veľmi rada, už som vyskúšala od nich veľa produktov, ale môjim top najobľúbenejším produktom tejto značky je práve SPF 50 Daily Defense Face Mousse. Toto je značka Evie Technology, nemyslím si, že vám to musím úplne predstavovať. Tento samotný kúsok som už mala v minulosti niekoľkokrát, ale chcela som spomenúť kvôli tomu, že odkedy ho mám doma opäť, tak toto SPF-ko používam každý deň. A to práve kvôli tomu, že tento konkrétny produkt je veľmi efektívny na dlhšiu dobu. To znamená, dokonca myslím, že tu na tej prednáške hovorili, že až 6 hodín vlastne vydrží chrániť vašu pleť. Čo je fantastické, ak by ste náhodou išli niekde na dovolenku, alebo viete, že budete na slnku veľmi dlho. Mne osobne sa táto pena páči kvôli tomu, že fantasticky pripraví moju pleť na make-up. Naozaj toto, ak ste make-up artistka, skúste túto penu. Ja by som zaručila, že sa vám to bude páčiť. Dokonca zakladateľ značky Evie Technology mi hovoril, že vo Švédsku to používajú aj v divadle, pretože to vynikajúco chráni pokožku a na druhej strane je to super pod make-up. Naozaj asi najlepší primer pod make-up, aký som kedy vyskúšala. Nechá vašu pleť trošilinku takú, že nechcem povedať lepkavú, lebo to by mohlo niekoho odradiť, ale trošku takú jemne lepkavú a tým pádom všetok make-up fantasticky drží na vašej pleti. Okrem toho je chránená SPF 50 a dokonca tam sú ešte ďalšie aktívne zložky, ktoré pomáhajú proti hyperpigmentácii. Takže určite by som odporúčala vyskúšať túto penu, lebo je vynikajúca. No a potom tu mám značku, ktorú som v poslednom čase spomínala veľmi veľa a veľmi často, a produkt, ktorý som si od nich obľúbila v uplynulom období, je tento cleanser s ureou. Samozrejme hovorím o značke Transparent Lab, nejdem sa tu veľmi dlho zastavovať, pretože tento konkrétny produkt som spomínala pár víkendov dozadu, kde som hovorila o tejto značke. Mám ale jednu nemilú správu, a síce dozvedela som sa, že trochu zmenili stratégiu momentálne, a ten ich 20% kód už nebude aktívny. Veľmi ma to mrzí, ale aj tak si myslím, že ich produkty sú naozaj cenovo dostupné a vynikajúce. Toto je jemný cleanser, ktorý pleť hydratuje, nepení, bude výborný pre kohokoľvek s citlivou pleťou. Skutočne by som povedal, že je to taká vylepšenejšia verzia toho CeraVe cream cleanser, či ako sa to volá, vynikajúci kúsok a mohla by som určite odporúčať. Ďalšia vec, ktorá bola môjim obrovským favoritom, a teda asi vecička, ktorá ma najviac potešila, čo sa nejakých takýchto beauty kúskov týka v uplynulom mesiaci,
je táto paletka od značky Makeup by Mario. Ak ste mali možnosť vidieť moje také prvé reakcie na túto paletku, najskôr som nebola si úplne istá, že či to bude, ani nie tak kvôli tým farbám, ale či sa mi bude páčiť z toho hľadiska, akým štýlom fungujú tieto očné tiene. Je to teda Mastermatte paletka, taká tá paletka s neutrálnymi odtieňmi od značky Makeup by Mario. Musím potvrdiť, že odkedy ju mám doma, tak som ju použila za každým, keď sa maľujem. Aj som ju kombinovala s rôznymi takými extra tieňmi, ktoré sú viac možno trblietavé, ktoré mám vo svojej zbierke. A napriek tomu, že tieto tiene sú možno trošičku viac púdrové ako mnohé iné, ktoré som predtým použila alebo mala doma, majú výbornú pigmentáciu. Naozaj sa jednoducho blendujú. Tie odtiene, akože fakt používam skoro úplne všetky vždycky, keď sa maľujem, lebo jednoducho ma baví sa bavkať s tými jednotlivými odtieňmi a myslím si, že sa človek s tým nedokáže pomýliť. Ale jedna vetička, ktorú som si všimla po dlhšom používaní tejto paletky, je to, že nielen, že sú tieto tiene veľmi pekne pigmentované a dobre sa blendujú, ale aj krásne držia na viečkách. Ja som obyčajne v minulosti používala taký, že primer na podočné tiene a momentálne používam iba korektor, dám si tieto tiene a parádne držia celý deň. Samozrejme, takéto niečo závisí od toho, aké máte viečka a podobne, ale fakt je ten, že ja obyčajne som mala problém s tým, že sa mi zaliezali tiene do záhybov na oku a tieto vôbec nezaliezajú a vyzerajú veľmi jemne na viečkach. Nemyslím si, že môžem akokoľvek viac vychváliť túto paletku. Tie odtiene nebudú asi pre každého, niekto by chcel možno niečo viac zaujímavé, ale keďže ja som v tomto ohľade veľmi, veľmi klasická, vo väčšine prípadov nosím matné očné tiene alebo iba veľmi jemne lesklé očné tiene, táto vetička sa mne osobne veľmi páči a strašne sa z nej teším. No, a potom tu mám kúsok z drogerie. Toto je ozaj vynikajúca ceruzka na obočie. Táto ceruzka je od značky L'Oreal, je to ich Infallible Brows 24 hodín Micro Precision Pencil a táto konkrétne je v odtieni brunet. Pokiaľ ste človek, ktorý si potrebuje vždycky doplniť obočko, ale nechce sa mu to vyplňať veľmi dlho, tak táto sa vám určite bude páčiť. Je dostatočne taká vosková na to, aby ste ju nerozotreli kadekde dookola obočia, čo sa mi niekedy stáva s ceruzkami z drogerie. Veľmi dobre drží a majú celkom dobrú ponuku odtieňov. Totiž mám doma ešte aj úplnú novinku od značky Benefit, takú tú mikro ceruzku na obočie, neviem už presne, ako sa to volá. A tam som sa ale nie úplne trafila do odtiene, takže to ma mrzí, lebo odtien je veľmi dôležitý a keď človek objednáva online, tak sa nie úplne vie vždy trafiť. A v tomto prípade som sa trafila do odtiene a ešte som aj neminula extra peniaze, čo je super. Takže ak by ste náhodou zháňali ceruzku na obočie, táto od L'Oreal je výborná. Ďalšia vecička, ktorú tu mám, je niečo, čo som, myslím, že spomínala vo svojom vyraďovaní dekoratívnej kozmetiky nejaký čas dozadu. A toto je niečo, čo mi bolo poslané. Je to od značky Florasis. Mám v podstate od nich doma aj nejaké ďalšie kúsky, ktoré som chcela dať do videa, ale ešte som sa k tomu nedokopala. Ale túto vecičku od nich som používala, myslím, že od decembra minulého roku. Ešte ani raz som to nespomenula. Toto je taký rúžo, lesk, alebo aj stain. Myslím si, že mnoho takýchto ázijských značiek má podobné typy produktov. Keď si to aplikujem na pery, má to dosť veľa pigmentácie, ale zároveň je to aj lesklé na perách. Samozrejme, tá pigmentácia záleží od toho, koľko si toho produktu dáte na pery. Je to veľmi príjemne hydratujúce a okrem iného, keď vám odíde taká tá lesklosť na perách, tak to zanechá aj trochu farby. Čiže to funguje aj ako stain. A to mám osobne veľmi rada. Myslím, že už v minulosti som vám spomínal niekoľko produktov, ktoré sú ako stain, ale tento konkrétny produkt sa mi páči aj tou farbou a aj tou výdržou. Naozaj tá farba na perách vydrží veľmi, veľmi dobre a pery nie sú extrémne vysušené. Ak máte aj vy nejakých takýchto favoritov, nejaké ázijské značky alebo korejské značky a nejaké stain, tak mi to určite dáte vedieť, pretože myslím si, že takýto typ produktu pre mňa osobne je asi najlepší, aj keď musím sa priznať, že dnes mám na perách matný rúž a to je pre mňa dosť nevydané, lebo matné rúže, akože aj keď majú dobrú výdrž, a zvyknú byť dosť náročné na to, aby ste udržali svoje pery v celku hydratované. Dostala som tieto rúže od Queen Musia, mali ste ich možnosť vidieť na mojom Instagrame, takže ten obal je úplne, že wow. Wow.
Ale čo sa mne ešte viac páči, je ten odtieň. Myslím, že takto na jar to dobre vyzerá práve na také osvieženie mojej pleti a podobne, lebo som po zime samozrejme veľmi, veľmi bledá. Toto je taký viac oranžový odtieň, čo je niečo, po čom by som normálne asi nesiahla, ale veľmi, veľmi sa mi páči a myslím si, že sa mi aj v celku hodí, možno aj s týmto outfitom. Takže toto by bolo také inspo, keby ste náhodou zháňali nejaký odtieň, nový odtieň rúžu. Ja dokonca som tento konkrétny rúž použila dnes aj na líčka a to robievam obyčajne takým spôsobom, že si vyberiem jeden z svojich dlhodobých favoritov a síce tento Halo Glow Liquid Filter od značky Elf. Toto je niečo, čo ja používam akože dlhodobo, skoro každý deň, vždycky keď sa líčim, ale mega tip, ak máte nejaký rúž, ktorého odtieň sa vám veľmi páči, dajte si trochu rúžu, možno kvapku tohto tekutého highlightera a zmiešajte to a potom keď si to dáte vlastne na pleť, tak to nielen, že zanechá taký príjemný oddychnutý odlesk, ale má to aj ten nádych tej farby. Bez toho, aby ste museli kupovať nejakú ďalšiu vec. Takže a určite farebný rúž na toto obdobie sa mi osobne veľmi, veľmi zapáčil. Čo sa týka nejakej zábavy, ktorá ma zabávala v poslednom čase, musím povedať, že som dosť bingeovala staré seriály, také sitcom seriály. V úplnom mesiaci som bola aj chorá, takže to je jeden z dôvodov. Pozerala som si seriál New Girl zo Zooey Deschanel, ale potom som bola niekoľkokrát v kine. Boli sme si pozrieť Dunu, čo bolo super. Boli sme si pozrieť Zónu záujmu, čo vyhralo Oscara za cudzojazyčný film. Ťažký film, ale dobrý film. Ale z týchto, myslím si, že mňa osobne ešte viac zaujal jeden film, ktorý vyhral Oscara za scenár. A to je možno jeden z dôvodov, prečo až tak veľa ľudí o ňom nehovorí, lebo toto je veľmi, veľmi dobrý film. Ak by ste mali možnosť si ho pozrieť, volá sa to American Fiction. Je to príbeh jedného spisovateľa, ktorého hrá Jeffrey Wright. Je to sofistikovaný profesor na vysokej škole, ktorý by veľmi chcel, aby jeho knihy boli populárne, ale zistí, že jeho knihy budú populárne iba v tom prípade, keď bude písať veľmi také zaužívané, klišé veci ohľadne jeho afroamerickej skúsenosti. Z toho dôvodu len tak zo srandy napíše takúto akože veľmi gíčovú knihu a nakoniec zistí, že vlastne zrazu všetci sa o túto knihu zaujímajú. Ak máte radi filmy z spisovateľského prostredia, tento film si určite pozrite. Myslím si, že by mohol stáť za vašu pozornosť. To by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak mi dajte like. Ak ste tu úplne noví, pridávajte sa na odber. Moje meno je Tina a nové video publikujem každú nedeľu o 9:00 ráno. Dúfam, že sa máte fajn a vidíme sa na budúcu nedeľu. Majte sa krásne. Čau!